jdeme na základnu číslo 2. No a tu máme DAZ Brestovec, borci, ktorí to k nám naozaj mali možno naďalej z okresu Komárno, takže páni si naozaj zacestovali až od maďarských hraníc tu na Spiš, takže veríme, že tu na nezmrzli, nakoľko určite počasie v Komárne je o niečom inom ako tu na Spiši. No a poďme sa teda pozrieť, ako sa chalanom v sezóne 2025 darilo, teda Podunajská hasičská liga a 3. miesto v rámci tejto súťaže 14:43, najlepší čas v tejto sezóne od týchto borcov. No a chcú dobrú náladu, chcú nejakú 14, aspoň 14:50, píšu chalani, že by boli radi, ak by sa teda tu v rámci slovenského superpoháru podarilo. Čo sa týka víťazov Zbora a Odorín, takže to sú tipy, no a ich odkaz dodržujte pitný rezím, zdravia Pištu, Strojníka a Tomiho pravého prúdára, ktorí tu dnes s nimi nemôžu byť, ale dúfajú, že teda držia palce, takže toto je tým DHZ Brestovec, teda najlepší čas tohto 16:07, to je ich pokus v rámci prvého kola tu na slovenskom superpohári, takže zástupca Poddunajskej hasičskej ligy, takže naozaj tým, ktorý tu v našom regióne Spišu vidíme veľmi, veľmi zriedka, keďže je to tým, ktorý beží svoje hasičské ligy v podstate na úplnom opačnom kúte Slovenska, niekde pri maďarských hraniciach v rámci Poddunajskej hasičskej ligy. Takže toľko k tomuto týmu, chalani majú všetko nachystané. Ako vidíte, usporiadatelia sa snažia zo všetkých síl držať tú trať čo najlepšiu, takže uvidíme. Dúfam, že aj pre týmy, ktoré pôjdu na záver štartového poradia, bude teda dráha ešte v stave ako takom, aby tie útoky naozaj mohli byť fantastické. Je to už trošičku mäkšie, samozrejme máme október, to počasie si nevyberieme, slovenský superpohár je vždycky, čo sa týka toho počasia, taká trošičku lotéria, pretože už je to na tie hasičské útoky, na tých trávnatých nábehov naozaj relatívne neskoro, no a ako ste mali možnosť počuť aj od domácich organizátorov, dosť vydatne pršalo v priebehu 2 dní, aj včera chalani, keď tu boli na príprave, tak hovorili, že mali čo robiť, tú trať sa snažili teda ešte sušiť, tepovať, ale jednoducho robili všetko preto, aby tie podmienky boli fantastické. Čo myslím, že sa borcom podarilo. Takže ja verím tomu, že aj borci z okresu Komárno nemerali stovky kilometrov na Spiš nadarmo a útokom, ktorý tu na predvedu, budú spokojní. Takže poďme sa pozrieť Brestovec. No máme oštartované, takže páni od maďarských hraníc DAZ Brestovec na trati, základňa vyzerá byť vyčistená veľmi rýchle. Chalani dávajú vodu niekde okolo 8 sekundy z mašiny. Rozdeľovač je na mieste, uvidíme, čo na to prúdári. A výsledný čas teda pre Brestovec je 15:56 a rýchlejšia pravá strana 15,15, takže 15:56. Chalani chceli niečo do 14:50, takže tam im tá 1 sekunda, ako sa povie, ulítla, ale 15:56 pre Brestovec. My poďme opäť ďalej na